Ahojte. Ja som mala v piatok urobiť vyhlásenie súťaže, ale v podstate mi to nevydalo. Ale ešte ste mali šancu ďalší získať tú možnosť podeliť sa, alebo teda ísť do súťaže. Takže ja si to idem takto pozrieť. Sledované a som sledovaná. Teraz pozriem ma Stanová, tiež sledovať, takže ma sleduje. Pozrieme tuto. Tiež sledovať, takže ma sleduje. Renátka sleduje ma, bo len vďaka tomu, že tam nezakliknem tiež sledovať, tak sa mi to ukáže. Sledovať, takže nesplnili túto podmienku súťaže. Nesledujú ma. Tu máme tiež sledovať. Musím to takto ručne pozrieť, skontrolovať, aby som naozaj videla tiež sledovať. A v podstate u každého ešte vidím troch označených. Teraz ideme sem. Tiež sledovať, takže ma sleduje. A má tiež troch označených. Tiež sledovať, takže ďalší človeči, ktorý splnil podmienku. Tu máme tiež sledovať. A tuto pozrieme. Tiež sledovať, takže ma sleduje. A tiež ma troch označení. Toto boboček som pozrela. Tiež sledovať, takže super. Toto sme pozreli. A tiež. Dobre, takže vy všetci ste splnili podmienku súťaže. Ja idem teraz každého napísať na papierik. Za chvíľočku sa vrátim a budem to losovať. Takže losujeme jedného. Do všetkých. Hop. Takže Monika Stanová. Milá Monika, ja gratulujem k výhre a pri objednávke tovaru v mojom e-shope www.rybiška.sk si môžete potom pri najbližšej objednávke vyzdvihnúť tento darček špeciálny. Je to šablona k tej výhre hlavnej, k piknikovému košiku. A v podstate stačí mi to len napísať do poznámky, že vyhrala som videonávod a aj tak sa musíme spojiť e-mailom, pretože niekam ten videonávod musím poslať. Ešte raz gratulujem a vám všetkým ostatným ďakujem, že ste sa zapojili do tejto súťaže. Majte krásny deň. Do pletenia.